Počujeme sa? Haló? Dobre. Ak sa vám tieto videá budú páčiť, bol by som rád, keby ste dali like a odber, ale nemusíte, je to vaša vôľa. Ale poďme k videu. Veľa ľudí chce šoferovať lietadlo a preto tu dneska máme krátky tutoriál, ako to môžete sa stať. A ako prvé musíte prejsť zdravotnou kontrolou, kde vám musí prezrieť celé telo, hlavne oči, sluch a taktiež aj srdce. Ale veľa ľudí si myslí, že musíte mať dobrý zrak, aby ste mohli byť pilotom, ale sú povolené aj čočky a okuliare. Potom sa prihlásite na školu, alebo povedzme také skúšky, kde budete spolu s inštruktorom lietať. Po tomto, keď už ste vytrenovaní, môžete ísť lietať, ale musíte vedieť všetko, ale hlavne musíte preštudovať všetky tie značky, panel a podľa toho, ak chcete byť pilot, tak musíte aj skúsiť tie simulátory na to. Napríklad v Bratislave je simulátor na Boeing 737, ktorý musíte vedieť a potom nastupujete do aerolínie, ktoré si vyberete, ak vás príjmu. Veľmi ďakujem, že ste to pozreli. Podobné pilotské a letecké videá uvidíte práve na tomto kanáli Pilot Niko. Tak ja sa lúčim a čus.